Zdravím vás pri zápase Švajčiarsko-Francúzsko. Obe mužstvá sa pripravujú na majstrovstvá sveta v roku 2016, ktoré sa budú konať v Moskve. Prepáčte, že vám do tohto výroku trošku skočím, ale neubehla pol minúta a máme tu prvé vylúčenie, pretože Simon Moser ide za hakovaní na trestnú lavicu, keď hakoval Sacha Treja. Budú to 2 minúty a Francúzi začínajú presilovou hrou už po 31 sekundách. Chcel som dokončiť tú tému, že sa mužstvá pripravujú na svetový šampionát, ktorý sa koná v Moskve a v Petrohrade. Hohenstein vyhadzuje cez všetky čiary, Gardner ešte ide za tým pukom, Ekepie. Nerozumel si teraz s Laurentom Menierom. Dobre postavený Denis Hohenstein, Kevin Ekepie. Hohenstein v spolupráci so Surim dobre vyhodili puk. Ovitu začína francúzsku akciu. Morian Traxler vyhodil puk. Teddy da Costa, Stefan da Costa. Máme tu bratskú dvojicu. Prvý zákrok Reta Beru v tomto zápase. Reto Bera, hráč Colorado Avalanche v klube NHL, kde tradične bojuje o miesto jednotky s ruským brankárom Semionom Varlamovom. Vyhrali Švajčiari. Mark Streit môže teraz vyhodiť, aj sa tak stalo. Baptiste Amar, Matthias Zeger, kapitán Švajčiarska, a Zeger vyhadzuje cez všetky čiary. Baptiste Amar začína akciu Francúzov, ktorým sa za 4 minútku končí presilovka. Sacha Trey hľadal Baptista Amara, Fleury, Damian Fleury, ten má dobrú strelu z modrej čary. Ešte to tečoval Laurent Menier a gól! Švajčiari z ničoho nič otvárajú skore čas 5:38. Maurice Traxler, Mark Streit videl, že francúzska defenzíva, všetci 5 hráči sú na modrej útočnej čiare. Vysunul ho Mark Streit do samostatného nájazdu a prekonáva Cristobala Ieta. Čas 5:38, máme tu úvodný gól. Otvárajú skore Švajčiari a mohli navýšiť, pretože Simon Moser, ktorý prišiel z trestnej lavice, mal šancu proti Ietovi z očí v oči ísť. Menier, Laurent Menier, ale puk mu zobral Nino Niederreiter, hviezda Minnesota Wild. Teraz výborne Iet vyrážačko vyrazil ten puk a v zapätí ho vzal pod svoju lapačku. Tu máme švajčiarsky výber, ktorý zložil tréner Felix Hohenstein. Áno, minulý rok bol odvolaný tréner Glenn Hanlon, že švajčiarska hra sa mnohým švajčiarským fanúšikom nelúbila, tak prišlo nové oživenie. Teraz nerozumel si Ovitu s Ietom a tak Iet musel prikryť puk. Francúzsky tým, samozrejme najväčší úspech mali v roku 2014, ospravedlňujem sa, vážení športoví priatelia. V roku 2014 nás porazili 5:3, to bol rozhodujúci zápas pre Slovensko. Kebyže ho zvládneme, po 2 tretinách sme vyhrávali 3:1. Kebyže ho zvládneme, tak by sme možno vo štvrťfinále boli my. Johan Ovitu, dobre mu teraz aj Bertrand prihral. Henderson to má pomedzi kruhov pálil, ale výborný Reto Bera. Švajčiari Kevin Fiala, to je mladý talent, ktorý reprezentoval Švajčiarsko aj teraz na majstrovstvách sveta, ale Švajčiari budú hrať Bielorusmi o záchranu. Manavian upratal puk spred brankoviska. Bertrand rozjazdil tú akciu s Ambil, mu teraz zobral puk. Bertrand, Bellemare nahadzuje puk. Ale tam sú Švajčiari. Monet, Martin Plus, Andreas Ambul, Plus, Thibaut Monet, jeho strela, dorážka, je to 0:2 a čas 11:31, druhý gól. Ale tento gól ide určite na triko Cristobala Ieta a celej francúzskej defenzívy, pretože ho nepokryli. Jednoznačne tento gól ide na Ietov ruk. A máme tu 2:0. No, pre Francúzov sa to nezačína dobre, ale švajčiarski fanúškovia sú v hľadisku spokojní, užívajú si tento zápas v pohode, vedú 2:0, nemajú čo stratiť. Samozrejme, teraz sme videli skvelý bodíček, Ryan Gardner to kúpil od Manaviana. Musí ísť do šatne. No, čas 13:05. Švajčiarsky útok sa stenšil o jedného centra, Roman Josi, to je obranca dobrý, ktorý bol vyhlásený v roku 2011 za najlepšieho obrancu, teraz krížne hľadal Simona Mozera, ešte Morian Traxler mal dobrú šancu. Mohol dať druhý gól v zápase a mohol byť hviezdou. Damian Brunner, ten prišiel do švajčiarskej ligy
2 roky pôsobil v NHL kluboch Detroit Red Wings a New Jersey Devils. Teraz Retobera podrží švajčiarsky tým. Výborná strela Briana Hendersona, syna Davea Hendersona, francúzskeho trénera. Ale Retobera zatiaľ drží čistý štít. Už vyššie. 4 hodinku. Antoine Gutik. Dostal sa k tej strele. Reto Suri začína švajčiarsku akciu. Pokračuje v nej Martin Plus. Hľadal Suriho, ale Johanovi tuto dobre zblokoval. Vystrelil. Nebal sa toho Stefan da Costa. Jannik Weber, obranca teraz podporuje útok. Jannik Weber strieľa. Cristobal Iet. Prepáčte, trochu máme menší problém s viditeľnosťou obrazu. Ale snáď to bude všetko v poriadku. Rulo tam hľadal svojho obrancu, ale nenašiel ho. Kevin Romy. Ekepie, francúzsky obranca, zakladá útok. A Saša Trey znižuje na 1-2 z pohľadu Francúzov. To bola katastrofálna chyba. Čo teraz urobil Rafael Diaz? A francúzski fanúšikovia na tribúnach jasajú. Kontaktný gól. Čas 18:10. No, zaujímavé. Zakázané uvoľnenie na francúzskej strane. Z ničoho nič dali Francúzi gól, ale je to pre oko diváka len dobré. Simon Moser sa sťažuje, že to malo byť za 2 minúty, ale rozhodca mu povedal: ja som tu pán na ihrisku, chlapec, ja som tu král. Teddy da Costa zakladá francúzsku akciu. Goran Bezina ho dobre zastavil. Brian Henderson ale zachytil puk. Teddy da Costa, Brian Henderson mohol vyrovnať na 2-2. Pribaliť Švajčarom gól do šatne, ale Francúzi budú hrať presilovú hru. Čas 18:47, Thibaut Monet, menší trest. Čo spravil? Áno, na Hendersona si vyskočil. Nervy tečú, samozrejme. Švajčiari vedli 2-0, už je to 1-2. Francúzi tam dávajú prvú presilovkovú formáciu Bellemare. Flamar sa dostal, obranca pred brankára Retaberu. Saša Trey, ten dal kontaktný gól a oživil francúzske nádeje. Ešte Štraj to vyhodí a bude sa vylúčovať. A Francúzi budú hrať dvojnásobnú presilovku, ale je tu koniec prvej tretiny. Maurice Traxler bude na začiatku zápasu na trestnej lavici spoločne s švajčiarským hráčom. Na trestnej lavici samozrejme kto to bol ten? Simon Moser asi? Hej, Simon Moser to bol. No videli sme pekný hokej. Švajčiari sú zaslúžene vo vedení. Francúzi potrebujú zlepšiť hru, veríme, že ho v druhej tretine zlepšia. Slovo odovzdávam na Kapči hory. Francúzi budú mať ešte 91 sekúnd výhodu o 2 hráčov. Švajčiari sa budú musieť teda brániť. Uvidíme, či to Francúzi dokážu využiť. Goran Bezina vyhadzuje cez všetky čiary. Až za Ieta. Martin Plus veľmi dobre napadal teraz Baptista Amara. Menier, ale Goran Bezina vyhadzuje puk cez všetky čiary. Ešte 60 sekúnd sa budú Švajčiari brániť od 2 hráčov. Saša Trey naskočil do toho pásma. Laurent Meunier, trochu mu ušiel puk. Saša Trey. Pierre Durat Bellemare. Laurent Meunier, kapitán Francúzska, mal obrovskú šancu, ale Retobera puk drží. Zatiaľ to zvládajú Martin Plus s Goranom Bezinom, ale veľmi dobrá defenzíva švajčiarska. Teddy da Costa vyhral, boli Kevin Ekepie, Antoine Roussel a Martin Plus pôjde na čas 22:40. Martin Plus tam hakoval Teddyho da Costu, crosscheckoval a už sú traja švajčiarskí hráči na trestnej lavici. No, Felix Hollenstein bude mať teraz starosti úplné. Mu nezavidíme. Pozor na ten teč! Nevideli sme to detailne, pretože obraz sa nám trochu zdladil. Sme videli crosscheck, mohol aj Mark Strejklu ísť na trestnú lavicu. No, tak Martina Plusa tam nahradil Simon Moser.
ktorý vyhral teraz Bully, Stride nevyhodí, má Pugre Tobera. Amar versus Plus, tam to bolo, Martin Plus to ale veľmi dobre spravil. Obhodil si Amara, slova mu nedal dýchať. Francúzi prehrali Bully, Zeger to vyhodil, Teddy da Costa. Stefan, jeho brat. Matias Zeger opäť vyhadzuje cez všetky čiary. Už len 18 sekúnd budú mať Francúzi k dispozícii na to, aby dali vyrovnávajúci gol. Stefan da Costa má tam brata Teddyho, ale mu neprihral opäť Zeger. Ešte minútu aj pol sa budú braniť, ale už 5-4. Simon Moser dokonca mal šancu a Iet Puk prikryl. Veľké hity vidíme na oboch stranách. Martin Plus aj s Matiasom Zegerom dokázali zbaviť Teddyho da Costu. Je otravný všade. Kreatívny center. Flery sa snažil dostať, ale Puk mu ušiel a Goran Bezina ho odpalil cez všetky čiary. Ešte majú Francúzi 60 sekúnd na to, aby vyrovnali stav. A teraz sa to stalo. No, 2-2. Čas 26:33. Martin Plus zúfalo odchádza z trestnej lavice. Goran Bezina dostal jasle od Belamara a to bolo ťuk, pretože Pierre-Edouard Belamar to vrátil Menierovi, Menier mu to zase vrátil a Tobera už bol bezmocný. 2-2. Necelá polovica zápasu. Stav 2-2. Maurice Traxler, autor úvodného gólu, prihrával na Kevina Romyho, ale zastavil to Manavian Bertrand. Ušiel mu puk. Ohanovi tu zle prihral. Švajčari tam teraz boli v dvojice, Kevin Fial, ale Kevin Romy sa rozhodol pre strelu a urobil zle. Mohol prihrať lepšie postavenému Fialovi. Damian Brunner po Mozerovej prihrávke. Romaniosi ešte Nino Niederreiter to nahádzoval pri banku. Brunner a Nino Niederreiter. Výborne. Ofenzívny hokej sa nám páči, ale trénerom nie. Brunnerová fantastická prihrávka na Nina Niederreitera. Hviezda Minnesota Wild sa nám ukázal v dobrom svetle. Tak. Čas 29:06. Švajčari opäť v jednogolovom vedení. Teraz Andreas Zambil trafil ľavú tyčku. Martin Plus pomedzi kruhov pálil. Švajčari mohli kľudne to dvojgolové vedenie mať, ako ho mali aj v polovici prvej tretiny. Teraz Retobera musel zasahovať po strele Jorika Treja. Retobera je super dneska. Chytá v pohode, v kľude. Simon Moser vyhral Bully, Mark Stride začína akciu. Simon Moser nej pokračuje. Damian Brunner, Brunnerová strela! Je dneska není v pohode ani v koncentrácii. Francúzska obrana musí ten puk upratať. Flery, Belamar, jeho strela dorážka. Saša Trej, druhý gól v zápase. Čas 31:53. Francúzi vyrovnávajú na 3-3. Tak dneska, dámy a pani, to bude 6-6. Ale nie, to je môj tip. Retobera neudržal ten puk, vypadol mu. Vyrazil ho pred seba a tam už do Tirevy Saša Trej dáva druhý gól v zápase. Tak už dneska máme prvú hviezdu Francúzska možno na strane Švajčiarov. Neviem, ku komu by som sa priklonil. Teddy da Costa vypálila, Francúzi mohli ísť prvýkrát do vedenia. Teraz pozor na švajčiarsku odpoveď. Martin Plus, Reto Suri, výborný Iet. Hoci mu ten puk sklzol z čepele. To sme videli ešte tú predchádzajúcu akciu pred francúzským vyrovnávajúcim gólom. Damian Brunner nezvýšil na 4-2, ale Francúzi dali na 3-3. Aj predtým Ambulová žrťka ľavej strane, toto je icing. Laurent Menier vykúzil fantastickú prihrávku Pierovi Eduardovi Belamarovi. Francúzi využili presilovú hru a vyrovnali stav na 2-2. Teraz je momentálny stav 3-3. Kevin Romy udržal puk už na modrej čiare, vystrelil spomedzi obrancu, veľmi dobrá strela. Johan Ovitu. A Ied nič nevidel, ale dneska 3 góly inkasované, to je moc na mňankára. Teddy da Costa a Martin Plus. Plus vyhral, Zeger, dobrá strela od Hohensteina. Ekepie, Bertrand, Teddy da Costa, zblokoval to Goran Bezina.
Výborne, Francúzi dneska pokrývajú všetko. Tu je Martin plus po Holensteinovej prihrávke. Suri Holenstein! Výborný. Christoban Ijet. Tedy Acosta Briant. Tedy Acosta netrafil ten pukot. Briana Hendersona. Tedy Acosta. Dobrá strela. Francúzi budú hrať ďalšiu presilovú hru. Reto Suri, čas 36-47, podrazenie francúzského hráča Teddyho Dacostu. Samozrejme, Teddy Dacosta vypálil a išiel do súbaja Reto Suri s ním. Krušné chvíle pre švajčiarsky tým nastanú práve teraz. Dvojminútové oslabenie pre švajčiarsky národný tým. Pozor, teraz výborný zákrok Retaberu. Máme slabú kvalitu obrazovky. Retabera. Značný hrdina zápasu.